Nespal si včera večer doma? Ani včera, ani predvčerom. Fia, ja som naposledy spal mimo domu dve noci, keď som bol na konferencii v Banskej Bystrici. No čo ti poviem, Majko? Vybral som si slobodu. Čaute, keď bude niekto zvoniť, je to pre mňa. Dobre. Toto prečo si mi nepovedala o tom psovi? A to nie je náš pes, to je Emkin. Je to vodiaci pes. Budúci vodiaci pes. No, majú ho len na rok, kým mu začne výcvik. Je pekný, čo? Volá sa Timmy. Nazdar, Timmy, nazdar. Tak ty budeš vodiaci pes? No to je ale veľká zodpovednosť. A prečo nemôžeme mať aj my takéhoto psa? Aj Samko. No čo? Ide mi to s ním super. Musel si sa o neho starať, odkedy je tu. No tak to máš pravdu. Tu hodinu aj štvrť, čo tu strávil, tak som sa o neho nemusel starať. No, tak vidíš. Ale počkaj, keď ho budeš musieť naučiť, aby nezavíjal. Budeš s ním musieť chodiť trikrát denne von, krmiť ho, cvičiť ho. Budeš k nemu musieť stávať, pretože je chorý, stále sa o neho báť. Nebudeš môcť chodiť von, pretože nemôže ostať len tak sám. Nebudeš si môcť robiť, čo chceš. Pôjdeš jedine na konferenciu do Banskej Bystrice. Ale oci, je to len vodiaci pes? Bol by u nás len na rok. Aha, to je Emka. Neboj sa, Majuško. Získaš späť svoju slobodu. Vydrž tak 6-7 rokov.